22. decembra sa zišlo Mestské zastupiteľstvo v Holíči na mimoriadnom zasadaní. Hlavným bodom programu bolo prerokovanie rozhodnutí vydaných úradom pre verejné obstarávanie. Bolo doručené dňa 19. decembra dve sankcie, jedna vo výške 7 tisíc eur a jedna vo výške 51 tisíc eur, ktoré sme dostali za podľa úradu pre verejné obstarávanie za porušenie zákonnosti pri verejnom obstarávaní na podlimitnú zakázku realizácia úpravy bastiónu za zámockou vinárňou. Náš názor je taký, že k porušeniu zákonnosti neprišlo. To sa týka tej korekcie vo výške okolo 68 tisíc eur, lebo táto zakázka bola v intenciách zákona zverejnená vo vesníku. Prihlasili sa spoločnosti, ktoré si zobrali aj podklady, vypracovali ponuky, ktoré odovzdali. Medzi tými spoločnosťami bola aj spoločnosť, ktorá patrí môjmu blízkému príbuznému bratovi VPP Holíč. Bola zase podľa zákona komisia, ktorá prebrala tieto ponuky určila termín otvárania týchto zapečatených obálok. Zúčastnili sa pri tom otváraní a kontrole tých obálok zástupcovia firiem, ktoré predložili ponuky. Jedným a jediným kritériom bola iba cena, žiadne iné. To sme boli už v minulosti viackrát upozorňovaní nielen platobnými orgánami, ale aj úradom pre verejné obstarávania, aby nemohlo prísť diskriminácii. No a cena Najnižšia bola práve podaná spoločnosťou toho môjho príbuzného. VPP Holič to, to súťaž vyhral. V stanovenej lehote ani jeden z tých, ktorí neboli úspešní, nepodali námietku, že by bolo niečo porušené pred začatím týchto prác a podpisom zmluvy celé verejné obstarávanie aj s návrhom zmluvy bolo zase v intenciách zákona odoslané na platobný orgán, to znamená agentúru pri ministerstve pôdohospodárstva. Negatívnu odpoveď sme nedostali, tak sme podpísali, zrealizovala sa zakázka, prebehli kontroly, prebehli finančné procesy platobné a až na záverečnej, záverečnej kontrole bolo konštatované podľa tej kontroly, že mohlo prísť ku konfliktu záujmov, že som mohol nejakou formou zvýhodniť firmu toho môjho príbuzného. Čo je absurdné, ale proste prišlo tu k rozhodnutiu a bola za to určená a vyrúbená táto pokuta aj na základe možného opravného prostriedku. To znamená, bola zasadala ako odvolací orgán rozkladová komisia na úrade pre verejné obstarávanie. Naše argumenty neboli brané v potaz. Samozrejme, pokuta nemá odkladný účinok a máme možnosť sa brániť voči tejto pokute na inštancii, to znamená, ktorá o tomto rozhoduje súd Slovenskej republiky, tak bude podaná hneď po piatkoch správna žaloba na krajský úrad, na krajský súd do Bratislavy, preto do Bratislavy, lebo tá inštitúcia, ten orgán, ktorý túto sankciu udelil, je v pôsobnosti Krajského súdu v Bratislave. Aj druhá uložená pokuta vo výške zhruba 51,5 tisíca eur sa týkala spoločnosti VPP Holíč SRO, respektíve jej nástupníckej spoločnosti VPP Service SRO, ktorá vykonáva pre mesto Holíč na základe platnej zmluvy služby verejnoprospešného charakteru bolo e, vytknuté, že táto zmluva je prekonaná, archaická a že vedenie mesta na čele s primátorom, to znamená so mnou, malo konať a malo urobiť výberové konanie. E, neviem si predstaviť, prečo, pokiaľ táto zmluva bola predmetom súdnych sporov, kde bola posudzovaná súdom, či je v poriadku, alebo není v poriadku, bolo to ešte za bývalej garnitúry a na základe tejto zmluvy potom aj boli voči mestu vyvodené určité sankcie za porušovanie tejto zmluvy, tak dneska by mala byť podľa Úradu pre verejné obstarávanie neplatná. Samozrejme, že musím rešpektovať, rešpektovať túto sankciu, lebo aj rozkladová komisia potvrdila, aj keď ju znížila z tých vyše 80 tisíc na 50 tisíc. Ale samozrejme, že taktiež bude podaná správna žaloba pre nezákonnosť tohto rozhodnutia, lebo máme za to, že mesto postupuje v rámci súčasnej platnej legislatívy. Nebude to jednoduchý proces, ale samozrejme, že tu konať taktiež vedenie mesta na čele so mnou musí hneď bezprostredne po Vianočných sviatkoch, ano, aby nemohlo byť pokračované v nejakej tej nezákonnej činnosti obstarávania týchto prác, áno, podľa Úradu pre verejné obstarávanie v rozpore so, s tým, že je porušovaný zákon pre verejné obstarávanie a že tá zmluva podľa nich je neplatná. Všetkých 10 prítomných poslancov príslušnými uzneseniami zobralo na vedomie úhradu oboch uvedených sankcií a súhlasilo s podaním správnych žalôb o preskúmanie zákonnosti súvisiacich rozhodnutí.